Takže tento festival v touto chvíľou považujeme za ukončený. Dobre, takže je ukončený. Siedmy ročník festivalu Bábková Žilina ostal verný svojej tradícii a divákom priniesol program plný skvelých inscenácií od kamenných i nezávislých profesionálnych bábkových divadiel. Festival počas troch dní ponúkol množstvo pútavých predstavení pre všetky vekové kategórie. O tom, že Bábková Žilina je skutočne živým festivalom, svedčí aj to, že verejnosť mohla jednotlivé podujatia navštíviť vo všetkých kútoch mesta Žilina, v divadelných štúdiách, sálach, ale aj pod holým nebom. Netradičným ozvláštnením programu boli produkcie prezentované v priestore záhrady Bábkového divadla Žilina. Celé divadlo žilo, čo je pre nás veľmi podstatné, veľmi dôležité. Atmosféra bola úžasná. 15 súborov odohralo predstavenia. Hostia si užívali každý jeden deň, či to boli zahraniční, alebo to boli domáci. Takisto si užívali naši českí priatelia, ktorí si sem prišli zahrať predstavenie z Plzne, divadlo Alfa. Gašparoviny, mladí ľudia z vysokej školy, ktorí nám vlastne vždy k raňajkám pripravili čerstvé noviny z predošlého dňa, dokonca dnes vlastne dvakrát, aby sa uzatvoril aj tento deň. Kapely, mesto Žilina žilo, sprievod mestom, úžasný, zaštity, ktoré nám udelila pani predsednička Žilinského samosprávneho kraja, pani Jurinová, takisto primátor mesta Žilina, pán Fiabane, veľká vďaka. Festival by nevznikol bez podpory Fondu na podporu umenia, takisto veľká vďaka. Ale tá najväčšia vďaka patrí srdiečku, ktoré tu nad týmto divadlom je, prepáčte slzy, a ktoré nám pomáha robiť tento festival naozaj živým. Takže nech žije Bábková Žilina. Živý festival, nech sa všetci Slováci a inokrajníci tešia na tento festival, aby z neho bola úroda, aby sme zasiali semienko pre mladých, aby videli, že sa to dá. A vtedy budem aj ja spokojná a myslím si, že aj všetci užívali sme si a naozaj tento festival žil. Finančný výťažok zo vstupného na festivalové predstavenie Bábkovej Žiliny 2022 bude použitý na pomoc ukrajinským rodinám ubytovaným v meste Žilina. A už teraz sa tešíme na 8. ročník živého festivalu Bábková Žilina, ktorý sa uskutoční v roku 2023.